sú také chýba. Ja neviem, ja som teraz hokej začal hrávať, takže nejaký ten štadióny kebyže, ale to určite asi nie, lebo to je drahá záležitosť financovať. Takže neviem, neviem, čak fotbal je to akože tenisové kurty, športový areál, ja som sa dá povedať, že športovec, takže neviem, neviem, čo také. Tak voľa, kedy sme chodevali sem na kúpalisko, to sme od rána do večera, keď sme boli mladí, no teraz nám to chýba. A nielen mne, ale aj tým mladším. No neviem, či sa to bude dať realizovať, lebo peniaze určite na to nie sú. Tak ja dám len to, no a čo ja viem, čo sa mi nepáči. Ľudský vzťah tu, medzi ľuďmi. To je, neviem, či si závidia jeden druhému, alebo čo, ale... To je strašné. Asi ako v každej dedine. No, čak, jasné, tak to je pravda. Každý každého pozná, niekedy až asi príliš dobre si myslí. No, jeden druhý mu závidí a ohováračky a také veci, to je... Každý deň tu. O, ja by som sa zmeniť, čo ja viem, bo pán Trek tu bol na skakanie. Aby tu bol? No, alebo tu bol. A na Samalandrii je. Tam chodíme často, niekedy, no, málo. Teraz poslednom. A tu iba často, tu po dedine. Takže by si bol rád, keby teda v dedine sa urobí tiež taká pantreková dráha, hej? Opraviť tie siete na umelom ihrisku. Siete dookola, lebo sú už dosť roztrhané. Že nie na bránach, ale na tom... Všade, aj v bránach, aj okolo. Som veľmi rád, že vlastne hokej sa zase znovu začal rozvíjať nie len na prírodnej ploche, ale aj umelej ploche, za čo by som sa chcel v prvom rade poďakovať sponzorovi, ktorý zakúpil túto umelú plochu a ktorá vlastne zabezpečila túto plochu v spolupráci s obcov. Samozrejme, že hala ako taká nie je momentálne reálna, pretože bola aj výzva, viem, že mesto Žarnovice sa do tej výzvy zapojilo a malo by sa tam budovať hala ako taká. A zatiaľ uvažujeme len o nejakom, uvažovalo sa o nejakom prestrešení, len neviem ešte presne, kde by to mohlo byť. Hala je v momentálnom čase nereálna, pretože sú to náklady dosť vysoké a zase musíme na to mať aj plochu, kde by to vlastne bolo. Nemôžeme zase odstaviť všetky ostatné športy kvôli hokeju, že by sa nehrával tenis, volejbal a niektoré tieto športy, ktoré som povedal. A neuvažujete aspoň na prestrešení? V podstate nie múrovo, ale teda vyslovene len strecha tam nad tými kurtami alebo teda aspoň časti? Uvažovalo sa aj nad tým, poviem pravdu, nie je to až také reálne. Zastrešenie ako také by obmedzilo niektoré športy, hlavne čo sa týka tenisu a volejbalu pre jarné alebo letné športovanie. Tam treba určitú výšku a ďalšia vec si treba uvedomiť, že na kurtoch ako takých, keby sme vybudovali nejaké prestrešenie, vlastne by zamedzilo aj prirodzenému svetlu do miestnosti, hlavne kde sa všetky kultúrne akcie odohrávajú. Takže treba to zvážiť, že či na tom mieste alebo niekde inde. Čiže skratka hokejová hala ako taká určite v Hodruši nikdy nebude. Hej? Nehovorme, že nikdy, pretože bola taká, nie že hokejová, ale bola taká iniciatíva od ďalšieho sponzora, že kde by mohla byť hala teoreticky na mieste kúpaliska a vlastne by sa využívala ako multifunkčná hala na kultúrne podujatia a športové podujatia, kde by sa mohla takisto využívať aj pre základnú školu ako pre športovisko, pretože kapacita telocvične v základnej škole je dosť malá a teoreticky by z telocvičný mohli vzniknúť nové učebne. Ale to je ozaj len vízia, ktorá... Z toho vzýšlo? Z toho potom vzýšlo a momentálne nie je to teraz reálne.
Dobre, hneď nadviažeme, tam zaznela tá druhá stála otázka, každoročná letná, teda kúpalisko bývalé, nejaké spomienky na staré časy, kedy sa tu dalo kúpať, no a teraz tam pravdepodobne mala byť tá hala hokejová, no tak zodpovedzme hneď multifunkčná. No, multifunkčná, áno, ale na priestore kúpaliska, alebo miesto kúpaliska, áno? Áno, treba si uvedomiť, že kúpalisko ako také, musím povedať, prečo vlastne skončilo svoju činnosť, pretože boli problémy vždy s napúšťaním tohto bazéna a bazén ako taký sa napúšťal z vodovodnej siete. Isté dobre vieme, že ako stojí celý Žarnovický okres s pitnou vodou a keď sa napúšťalo tie dolné ulici na záhradky, pod Utkalisko nemali vodu, spodná Ružová ulica nemala vodu, teraz by nemalo nové sídlisko vodu, keby sme napúšťali bazén. Treba si to uvedomiť, že v prvom rade je zdroj pitnej vody. Druhá vec je to, že kúpalisko sa zavrelo z toho dôvodu, že každý týždeň prakticky sa brali vzorky na rozbor vody, to bola jedna, a potom sa brali stiery zo stien bazéna a takéto veci. No a vtedy, keď sa zavrelo kúpalisko, našli sa v odkvapovom žlebe baktérie detskej mozgovej obrny, čo okamžite sme zavreli a odtedy vlastne kúpalisko nefunguje. Kúpalisko ako také teoreticky obnoviť nebol by až taký problém, keby sa našli financie. Problém je hlavne s pitnou vodou a všetkým okolo toho, čo teraz v 21. storočí vyžaduje kúpalisko. Musíme si uvedomiť, že kúpalisko musí mať nejaké svoje štandardy, nie len bazén, ale aj to zázemie okolo, šatne, nejaké atrakcie a samozrejme aj parkovacie miesta. Isté dobre všetci vieme, že ako je s parkovacími miestami pred športovým areálom a v okolí, že pre väčšiu kapacitu by to nebolo vhodné. Kúpalisko si myslím, že momentálne v dnešnej dobe musí mať niečo splňať. Musí tam byť vyžitie. To je jedna vec. A druhá vec je to, že aj adekvátne k tomu prispôsobené ceny. Aby to bolo minimálne na nule. Nemôžeme ísť do straty s niečím, čo by bolo nerentabilné. Takže v momentálnej dobe nevidím reálne, že by kúpalisko ako také bolo obnovené, aj keď uvažujeme na rôznych zdrojoch vody, ale poviem pravdu, že máme lokality v obce, hlavne v Banskej Odruši, kde ľudia nemajú pitnú vodu, zásobovanie pitnou domov, domácnosti. A v prvom rade pre mňa je prioritou zabezpečiť toto ako kúpalisko. Poviem pravdu, tam potrebujeme dotiahnuť vodu, kde by ľudia mali stabilný zdroj pitnej vody a nemal by byť problém. Viete, my budeme budovať kúpalisko a včas v niektorých lokalitách časti ľudia nemajú pitnú vodu, by to bolo absolútne absurdné. Absurdné. Presne tak. Ale tá technológia by bola teda v poriadku na tom kúpalisku? To by muselo byť všetko odznovu. Tá technológia, všetko je zastaralé, to už je niekoľko rokov nefungujúce, prakticky 15 rokov nefungujúce, takže okrem bazénu ako takého by sa muselo vymeniť prakticky všetko. A ste to skúmali, tak myslím nejak finančne, že koľko by to tak obnášalo znovu to sprevádzkovať, keby teda sme zanedbali problém vody? Sú rôzne návrhy, ktoré by boli od nerezového bazénu až po plastové a rôzne takéto, ale to sú diametrálne rozdiely, ale je to v 100 tisícoch eur. Čiže aj samotný bazén, teleso by sa muselo vymeniť? Samozrejme, že teleso by sa muselo vymeniť, aspoň to opláštenie vnútorné, lebo tam boli kedysi obkladačky, ktoré vlastne sú opadané, keď určite boli aj zábery koľkokrát aj z vašej tvojej televízie, že už tam pomaly rastú kríky, stromy, tak to je jasné, že to treba by bolo všetko zamedziť. Na komplet. To by muselo byť na komplet celé vybudované. Len treba si aj uvedomiť, že
A ja som rád chodieval na to kúpalisko. Robili sme ako chlapci, sme tam brigádovali, robili plavčíkov. A vlastne tam bolo, sa zmestilo do 200 ľudí. To už na rentabilitu, na takýchto, neviem, či by to bolo reálne. Tak obdobné kúpalisko, ako dobre vieme, je v Žarnovici pri škole, v strednej škole, ale to okolie je oveľa, oveľa väčšie ako tu. No. A aj tam sa samozrejme potýkajú, teraz nehovorím o momentálnych technických problémoch, ale teda v bežnom nekoronovom roku tiež s návštevnosťou a s rentabilitou a teda musí to dotovať aj mesto. Hej, a to sa rozprávame o 6000-ovej Žarnovici. Presne tak. Treba si uvedomiť, že v našej obci sú tri funkčné jazera, ktoré využívajú nie len naši obyvatelia, aj zo širokého okolia. A skôr by sme chceli tú infraštruktúru nejakú vybudovať tam, alebo vieme dobre, čo sa deje na Dolnohodruskom tajchu v letných dňoch, od zápchy až po ležanie. Teraz sme tam vlastne nainštalovali nové lavičky, ktoré vlastne náš obecná SROčka spravila, za čo je tiež vďaka, a postupne chceme dobudovať nejakú, po tých rokoch, keď bol tajch vypustený, aby tam troška sa skultúrnilo to prostredie a takisto to parkovanie, čo sme už jednali s dopravným inžinierom o osadení značiek, pretože sa obávame tej skutočnosti, už tam nebolo možné prejsť tými autami, tak riešime to osadenými značkami, že sa tam nebude môcť parkovať jednoducho popri tých cestách, lebo si treba uvedomiť, že nad Dolnohodruským tajchom sú ďalšie prevádzky, ako je Salamandra Resort, a kde fárajú baníci do bane, a v prípade nejakej nehody, alebo čo bol by problém, aby sa tam dostali vôbec aj záchranné zložky. To si musia uvedomiť aj návštevníci tohto. Ale kúpalisko, ja si myslím, že nerentabilné. To nejde len o nerentabilitu, ale aj, ako som už spomínal, treba tie nejaké štandardy v dnešnom čase tam dodržať. Dobre, ďalšia otázka zaznela od mladého muža, ktorý by chcel, lebo najbližšie pamtreková dráha je až na Salamandri, takže by to chcel niekde tu v obci. Je možné vybudovať takúto? Pamtreková dráha, na to musíte mať dosť veľký priestor, to je jedna vec, ale zatiaľ som nepostrehol, že by bol nejaký krúžok pri základnej škole, respektívne pri obecnom športovom klube na pamtrek. Takže zatiaľ sa využíva len dráha, ktorá je na Salamandri Resort. A pokiaľ by bolo viac takých záujemcov, mohli by sme sa s tým zaoberať. Ale pokiaľ sú to jeden, dvaja záujemcov, ja nemá zmysel, si myslím. Dobre, no a posledná otázka tam bola na viacúčelové ihrisko, ktoré máte teda inštalované v areáli základnej školy. Údajne teda sú tam už roztrhané tie okolité siete, aj teda bránkové siete, takže vymeníte to, alebo... Je pravda, že tieto siete sú poškodené, a nie len siete, ale aj povrch ako taký je, nie že poškodený, ale vždy treba nejakú pravidelnú údržbu, kde sa dosypáva piesok a tak tieto veci základné robia. Povrch ako taký už vlastne by mal byť zrealizovaný, zrekonštruovaný, a vlastne buď tento alebo na budúci týždeň máme už zmluvu s firmou, ktorá bude vymieňať kompletne siete nielen okolí ihriska multifunkčného, ale takisto aj v bránkach. Vlastne sme to riešili už vlani, ale vlani kvôli pandémie sa vlastne ani nevyužívalo poriadne to ihrisko, a teraz ide sa využívať, aj základná škola ho využíva, a siete by sa v najbližšom možnom čase mali vymieňať kompletne. Ako som už vravel, je tam zazmluvnená. Len treba si uvedomiť, že tie pravidlá, ktoré sú tam, treba dodržiavať, nie len keď je tam základná škola, aj ak verejnosť, keď tam chodí. Alebo sa nám často stáva, že chodia tam v špinavých topánkach alebo v obuvi nie je vhodnej na vlastne umelú trávu, a ničíme si to sami. Nie, nikto nám to nezničí. Ihrisko treba využívať, ale vravím tým spôsobom, že dodržiavať tie pravidlá, ktoré sú tam, a siete, ako som už povedal, by mali byť v dohľadnom čase vymenené na komplet.
A to ihrisko je vlastne už vaše? Alebo, ako, alebo vždy to bolo vaše? Alebo je to v nejakom dlhodobom prenajme? Lebo máte to ako kvázi dar, nie? Z úradu vlády alebo neviem. Áno, podklad ako taký vybudovala obec za vlastné náklady a ihrisko ako také bol vtedy ešte predsedu vlády dar, úradu vlády a ihrisko je vo vlastníctve obce. Čiže to prešlo, čiže je vaše, váš majetok a teda môžete investovať do toho. Áno, áno.